roku 1977 zachytili astronómovia signál, ktorý sa už nikdy nezopakoval. Dodnes nevieme, čo to bolo. Na observatóriu Big Air v Ohiu sa objavil úzky, extrémne silný radiový impuls. Trval presne 72 sekúnd a potom zmizol. Astronóm Jerry Ehman si všimol sériu znakov 6 E Q U J 5. Tento kód znamenal jediné. Signál bol asi 30 krát silnejší než bežný šum vo vesmíre. Signál prichádza z oblasti súhviezdia Strelca. Neboli tam žiadne satelity, žiadne planéty, žiadne známe zdroje. A čo je najdivnejšie? Nikdy sa nezopakoval ani raz. Niektorí vedci hovoria o kométe, iní o hviezdnom výbuchu a ďalší veria, že to mohla byť správa od niekoho, koho ešte nepoznáme. Wow signál zostáva jednou z najväčších záhad astronómie. Odkaz vesmíru, ktorý prišiel a už nikdy neodpovedal.